To, že máte obrat, ešte neznamená, že máte ziskový marketing. Ja poznám veľa firiem, ktoré napriek tomu, že majú obrat, nevedia povedať presne, koľko ich stojí jeden nakúpený zákazník, koľko ich stojí jeden dopyt, aké sú zdroje, to znamená na webovú stránku, koľko percent ide z Mety, teda z Facebooku, koľko z Google, koľko by prišlo aj tak, koľko ľudí si zadá priamo do vyhľadávača ich webovú stránku. Toto sú všetky dáta, na ktorých, keď začnete stavať tú stratégiu, tak výsledky, ktoré z toho vylezú, budú výrazne lepšie. To, že máte obrat, ešte neznamená, že máte dobrý a ziskový marketing. Viete presne povedať, koľko vás stojí jeden zákazník, kde ich nakupujete a akým spôsobom k vám prichádzajú. Koľko miniete na reklamu, koľko vás z toho stoja dosahy, koľko reálnych dopytov vám príde a aká je úspešnosť tých dopytov. Marketing nie je o tom, že niekam pošlete 1500 eur a dúfate, že sa vám to vráti. To je ruleta. Pri podnikaní dnes už nestačí byť len viditeľným, ale treba mať postavený obchodný a marketingový systém, ktorý nosí reálnych zákazníkov. Ináč celé, čo sme si povedali, je len jedna veľká ruleta. A to je to, čo my v Prognese robíme. Staviame funkčné obchodné systémy, ktoré nosia dopyty, ktoré nosia tržby na e-shope, ktorí nosia zákazníkov do vašej predajne.